Momentálne sa vám zahlasím konečne po dlhšej predstavovacej dobe, pretože som hodinu nastavila tý kokos. Toto, pretože žiadna moja vec, ani pohár sa nechcel zahrať na statív, takže mi tu ten mobil asi 5 krát spadol na to. No a dneska to bude veľmi kratšie video. No a dneska som tu chcela zrobiť ochutnávku jednej veci. To sú nové Oreo. Hej. Preto vám to natáčam. Dneska vyšlo video, tak preto vám to znova natáčam. Hej. Vonia to veľmi dobre. A samozrejme, to bude asi vonieť aj perníkovo, aj to vonia perníkovo. Aj sa to dalo čakať. Ráne tam máte aj perník nakreslené, hej, tak len to poviem. A ideme to žrať. Chutí to ako perníček, ale nechutí to tak ako perníček, ktorý by som chcela jesť. Tak sladko a úplne také, niečo ako keby také pepermintové tam niečo bolo. Bude asi tá školica. Takže také silné. Takže moc by som tomu nedávala úplne najlepšie. Ten obal je klasický, akorát tam dá hnedé Oreo a perníček a Vianoce a vločky. Neviem, toto nie je to Oreo, čo by som chcela jesť ako každý deň. Ani každý raz, čo si ho chcem dať, takže tak. Takže by som vám to asi tak povedala, že kokos, čo tam. Tak by som to asi úplne nechcela toto jesť, pretože moc mi to nechutí akože. Toto by som nedokázala jesť každý deň. Mám problém toto jesť, ale také presladené silné mi to prípada byť. No a samozrejme hnedá farba. Môžete vidieť akorát už iba nohy toho panáka. No toto je také kratšie videjko. To je všetko z tohto videjka. Takže to by mohlo byť všetko z tohto krásneho super čupej videjka. Ak nechcete úplne vyňať za všetko peniaze, tak vám to úplne nedoporučujem, pretože je to také nič moc, ale ak máte radi perničky, úplne všetky chute, úplne, že ja mám rada iba jeden svoj obľúbený a to je taký ten úplne jemný a nie taký úplne presladený, ale tak preškoricovaný. Tento je extrémne silný, takže ak šetríte, tak nedoporučujem, ak nešetríte, tak si kúpte, čo chcete. Aj 5 tých balóní, takže to by mohlo byť tak. Ale to je všetko pre toto videjko a za mňa je to asi hodnotenie 5 z 10. Takže čus.